Počuj, a čo teda s tou duchovkou? S jakou duchovkou? No Trident, 5 litrov. No, počula som dačo o tom, ale... Poď. Čo? Ale čo tam? To bude najväčšia party. A kto ide? Však Čo? Crew. Fakt, všetci idete? Určite. A kedy to je ešte raz? 27-28 jún. 27-28 duchovka. Duchovka? A kto tam bude? Kto tam bude? Ešte tam bude? Kto tam bude? No Keši. Tá coži, idem! K tomu ešte DC Projekt, Plexans. Idem do toho. Tam bude veľký support. Čo za soka? Bude to veľké buly. Buď si istá. Takže pre vás všetkých, celé Esko, crew na Duchonke 27-28 jún. Vidíme sa. Čakajú zaujímavé veci. A ty, Lenka, buď si istá, že to bude tip. Top. Poznáš ho? Ja som myslela, že je s tebou. Jebnutý? Ale točíš? Lenka.